Zdravím vás, nachádzam sa teraz nedaleko Grand Palaceu a sme v nejakom komplexe chrámov. Je to najväčší komplex chrámov, aký som kedy videl. To 200 bátov bol vstup, to je nejakých, neviem, 5 eur. Pozrite, samé veže, toto všetko si tu pobeháme. Je tu veľmi veľa turistov rôznych národností, boli tu aj také Indky, skupina Indiek. A jedna si ma dokonca odfotila, taká 50-ročná Indka, normálne zobrala telefón, že seba sa fotí, pozerám na jej displej a som iba ona a ja na displeji. Máme nejakú peknú fontánku, pozrite, do akých výšok sa ťahajú tieto zvonce. Tipujem, že je veľa histórie za týmito chrámami a veľa zaujímavých informácií. Ale žiaľ, ja tieto informácie tu nemám, došiel mi aj internet, to sa mi neoplatí doplňať, keďže zajtra mi končia víza tajské. Musím krajinu opustiť, ako ju opustím a kam pôjdem, ešte neviem. Nemám ani letenku, ani lístok na autobus, nič. Môžete vidieť, toto je fakt najmixovanejšie miesto, aké som v Tajsku videl. Je to najväčší mix všelijakých ľudí. Indo, Ruso. Aha, to je východ, takže musíme ísť tadeto. Môžete si aj zabubnovať. Tušne trikrát musíš buchnúť do toho. Dosť dunivý zvuk to vydáva. Zaže tu táto vizuácia udalosť. Hello, hello. OK, thank you. Thank you. Oh, OK. Musím dať dole aj čapicu. Takže vidíte konečne môj účes. A šlapky si dávate do tohto vreca. To by mal byť najväčší taký Buddha, ktorého som asi videl. A je ležiaci. Pozrite, koľko ľudí tu je. Tak to nejak vyzerá ten Buddha. Počkáme, kým sa pochotia ľudia. Tu má hlavu. Pozrite, mám tu veľkú hlavu. To bude asi ešte dlho fotiť, poďme to obísť. Aha, tak to ale nevidíme veľa, čo? Takže to je hlava a on by mal byť rozprestretý až tam po koniec tej miestnosti. Môžem takto pozrieť. No a vidíte jeho nohy, až kde končia. Obrovský jeden Buddha zlatý. Ja som tu uviazol, každý sa tu fotí. Chcem ísť tade, ale nedá sa. No, už som musel byť trochu násilný, lebo nebudem tu čakať celú večnosť, aby si tam urobili 30 fotiek. Tieto stopy sú tu trošku zavadzajúce, že není vidieť celého Buddhu. Bude tu veľa zlatých vecí. Obrovský chrámový komplex. Akože je veľký, je to zaujímavé, ale vadí mi, že si ho neviem jedným pohľadom celého pozrieť. Aha, to vyzerá, že tu je taký vyčnelo. Dokonca je tu rada na to. To je normálne rada na to, aby ste sa mohli odfotiť. To moc nevyrieši, dobre. Čiže môžete ísť zastupy, ale pozrite, ľudia stojí v rade. Si urobili focku. Selfie spot. Jediný selfie spot v celom chráme na tohto budhu. Možno tam ďalej bude ešte jeden.
ale není to tu nejak má, vyzerá, že je. Není to tu nejak moc doriešené, pravde. Ale ja by som stál v rade na to, aby som sa odfotil. Tu sú tie obrovské nohy. Tu máte celého budu. Ale toto už vyzerá celkom fajn. No to znamená, čo sú tu tieto one drevené ploty. Aby sa tu ľudia byli o tie selfie spoty. Zároveň tu robia aj stavbu, či malujú, či čo, opravujú. A my sa dostávame na chrbtovú časť nášho obrovského budhu. Tu si môžete prečítať, že o čom to je. Môžete si to zastaviť a čítať. Že obrovský zlatý chrbát budhu. Takto sa tu udržiava estetickosť prírody strihaním malými nožničkami právy v rohoch tohto krásneho miesta. Welcome to Wat Phu. Čiže vítajte v chráme Phu. Čo znamená Phu, po anglicky vám prekladať nebudem. Takto tu prebiehajú konštrukčné práce. Možno je to iba nejaký prank, kto vie. Máte tu ináč aj jeleňov. Vidíte, jeleň, čupiaci. A získe dievčatá tajky, ktorí sa prišli pozrieť na čupiaceho jeleňa. Aha, tu prebieha ďalšia konštrukcia, zrejme nový chrám stavajú, alebo ďalší takýto zvonec. Toto skúsim zistiť, čo znamenajú tieto zvonce. Čo to takto tu vyzerá, hej? A je tu to akože dosť veľké množstvo toho. Tu sú také menšie. Pôjdeme aj k tým väčším. Vidíte, koľko ich tu je. Máte tu aj takýchto fitnessákov s rozkročenými nohami a keď chcete vedieť viac, tu si skeníte ten QR kód. Takže Indovia sa fotia. Ako pekné to je, ale neviem, čo by som vám hovoril k tomu. Toto skôr treba asi iba pozerať. Je to pozlatené všetko zase. Máte to takéto stožky, predtým tam niekto robil špagát. Tuto typek zase kláči na jednej nohe a modlí sa popri tom. Toto neviem, čo je. Aj. No, vyzerá, ako keby cvičili všetci nejakým spôsobom. Tento tiež si to naťahuje nejaká yoga. Vyzvuť, poďme rýchlo pozrieť, čo to tu je. Vyzerá to na ďalší zlatý Buddha. Dá sa tu aj takto spať. Posvetný kocúr Felix. Vidíte, aká krásna biela cicka. A pekné oči má, ukáž? Ukáž tvoje modré oči. Ďalší posvetný kocúr. ว่าหนูได้ขาเลยจริงๆ
ที่บอกเป็นฟรอนต์ผัดผ้าคือมันได้ทั้งตัวเลยทั้งแขนทั้งขาขาสองข้างแขนสองข้างได้หมดเลยสบายเดียวกันหมดใช่Si všimajte, toto je celkom bežné, že ženy tu nosia ťažké tyče, konštrukčné veci. Čiže tu možno platí aj taká tá rovnosť, aj, že aj v tejto veci, čo sa týka robotníctva, ženy sú si rovní s mužmi. Ženy dostali svoju rovnoprávnosť v tomto smere. Na nejakej kaplnke, opäť veľké množstvo zlatých a pozlatených budov. Tu je nejaký veliteľ bývalý, možno král, kto vie. Akože opakuje sa to dosť. Vidíte, takýto výhľad je z okna. Sú tu naozaj veľké množstvo roboty. Len si všimnite, tá strecha, tá budova, aké je vysoká. Také menšie bludisko, lebo všetko tu vyzerá rovnako. Tak tu blúdim a idem hentam do tej veľkej budovy, len tam tiež musíme nájsť nejaký vchod. Je to veľmi jednoduché sa tu stratiť. Ono to vyzerá, že toto sú monumenty na počest nejakých rôznych kráľov, hej. Tu je napríklad, aspoň to tak vyzerá, tu je kráľ King Rama III, uej, a tu je jeho monument. King Rama III sa narodil 1788, na trón išiel 1824 a tak ďalej. Zomrel 1851 vo veku 63 rokov. Ale neviem sa tu dočítať, kedy to bolo postavené, či to bolo možno tu aj pochovaný, kto vie, čo sú to také pyramídy vo vnútri, že ľudia sú tam pochovaní. Tam sú nejaké schody, ale nedá sa na ne ísť. A tento vyzerá byť najväčší monument, pamätník. Tajské školáčky. Tajská škola sa myšla vzdelávať asi. No, nájdeme tu ešte nejaké informácie o nejakom monumente. Aha, tu to vyzerá. Ale pozrieť, komu patril tento najvyšší. Pozrite na tú prepracovanosť, detaily, kvetinové vence, kvetiny, koľko ich tam je. Ešte aj to vnútro, no to stalo strašne veľa roboty. A toto je na počest King Rama IV. Ten žil kedy? 1804 sa narodil. O 1851 bol korunovaný a zomrel. O 17 rokov neskôr, 64 rokov. Takže už vieme, o čom to je. Je to pamätník a možno aj zároveň hrob daného kráľa, bývalého tajského. Koksala, ak to stávali v tej dobe. Celkom umelecké dielo. Aj. Kto z nás bude mať takýto pamätník alebo takúto hrobku? Alebo kto z dnešných miliardárov? Ďalší holý Buda, svätý Buda. Pozrite, sa tu modlia ľudia. A Buda vám že vraj šťastie bude prinášať. Toto je zase úplne iné miesto, kde sme doteraz neboli. Ale vidíte, že oni sú všetky také podobné. Tak hrady majú svoje, aj Bratislavský hrad má také malé námestička, tak aj tu je malé námestičke, opäť všetko zlaté, zlatí budhovia. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Je ich tu veľa, no. Ďalší zlatý, s vrobenými očami. Hey, what's up, bro? What's up, man? Pozrite, tu sú peniaze. Čiže černý budha dostal peniaze. Zlatí nemajú nič v ruke. A tu sú nejaké drobné. Aha, že takto im ľudia dávajú ešte aj peniaze do ruky. Zvláštne. Máte tu aj kamery, čiže oni vás kontrolujú, či náhodou tie peniaze neberete. Tu je nejaký hrdzavý panáček. Čo to je? To je železo? Tiehle. Ideme pozrieť ďalšie predmestie. Ďalšie námestie. Budha za Budhom.
Koľko ste ich tu narátali zatiaľ? No a tu sme pri tej najvyššej budove. Ideme asi do nej pozrieť, svetlo sa tam svietia. To je obrovský, obrovský palác. Študentky. Toto vyzerá, že by tiež mohlo byť pre nejakého kráľa postavené. Nejaký pamätník. To sa nachádza v tej najväčšej budove. Vyzerá to na veľa zlata. Borov Retún. Dá sa to ísť. Tak ako kostoly majú svoje takéto miesto, tak majú aj chrámy. A ďalšia kaplnka s ďalším Budhom. Pozrite, aký veľký stojací Budha. A zas s rukou hore. Ďalšia rada Budhov, ale som si všimol jednu vec, že títo majú celkom pekné podstavce. Také trblietavé, zeleno, zlaté, strieborno, modro, červené. No a v tomto chráme aj mačky sú vegáni. Pozrite, jak si tu dáva zeleninu. Som ešte nevidel, že mačky jedia zeleninu. Premiestnil som sa mototaxi, či motorkovým taxikom za 40 bátov na ďalší Vat chrám, takzvaný Zlatý vrch. Je to tiež centre Bangkoku, kúsok od toho miesta, kde sme boli pred chvíľou. Pozrite, jak to tu vyzerá. Pekné záhrady, len veľa sa bude šlapať. A ideme tam hore, tam je ten Zlatý vrch. A u ťa bude veľmi pekný výhľad na Bangkok. My sa nachádzame práve tu. Tu, buď tu, alebo tu. A ideme sem. Môžete vidieť, že tu je zase veľa chrámov, ale tam sa mi nechce ísť. Lebo ono je to v podstate dokola to isté. Ideme priamo sem na jednotku. Golden Mount. Dočítal som sa, že to začali stavať, ja neviem, tiež na počesť nejakého kráľa Rámu, ale že ak to stávali, tak im to kolapslo, padlo. Potom to bolo niekoľko 10 ročí také, že nedostávané a nakoniec to ďalší nejakí králi dostávali. Takže. A nakoniec to nazvali zhruba 100 rokov dozadu, že Zlatý vrch. Tak ideme sa pozrieť na Zlatý vrch. Máte skrinku, kde hodíte 20 bátov. Asi vás to aj niekde kontroluje. Niekto kontroluje, áno, tam je kamera. A si zoberiete listoček, napíšete zrejme svoje želanie. Tuto fixkami, covid fixkami. A potom to zavesíte tuto niekde. Kde len chcete, najlepšie čo najvyššie. Aby to nebolo také jednoduché. Napríklad Rafael napísal Čašana Sanghaga. Tuto napísal Ying Ling Ling. A tento čo napísal Great health to my family Sukoton. Že chcem veľa zdravia mojej rodine Sukoton. Vlastne taká stena želania. Čiže keď napíšete, že chcem stráviť život s Marikou, napíšeš to tu, tak dosť pravdepodobne vďaka tomuto lístku tu strávite život s Marikou. Alebo chcem stráviť život s Rudolfom. Chcem pomilovať dneska Rudolfa. Keď to tu napíšete, tak veľká šanca, že dnes pomilujete Rudolfa. Toto sú tí panovníci. Král Rama I. Vidíte? Král Rama I. To je on. A bolo ich doteraz 10. A oni sú vlastne prevtelením Budhu. V nich je ten Budha podľa tej ich viery. Toto je král Rama II.
Máte kráľa Ráma 3. Král Ráma 4. Král Ráma 5. 6. Má trochu napoleonskú čiapku. 7. 8. Tento zrejme získal. Tak to vyzeral zrejme ten vrch predtým. Golden Horn. Golden Mount. A toto bol taký veľmi obľúbený Rama, to bol 9. To je otec toho dnešného. Ten už nežije tento. Toto je dnešný Rama. Rama číslo 10. To je ten Rama, ktorý často žije v nemeckom hoteli v Európe. To je za mladá. Je za mladá a teraz už má koľko? Chce 60 rokov sa mi zdá. 65, tak nejak. Toto vyzerá, že je cesta hore. Že by už bolo zatvorené, ešte není. Do 18. 50 bátov. Golden Mount. Tak poďme na to. Tak Golden Mount si pozrieme zajtra, pretože je zatvorený a otvárajú až zajtra o 7.30. Výborne. Takže zase na dvakrát. Tak aspoň niečo nám tu ukázali dneska. Je nejaký veľký Budha. Sme v nejakej jaskyni pod Golden Mount. Rozmýšľam, či to je umelo vybudované, či to je vôbec nejaká tá zemská hora, čo tu bola, alebo to je iba tak provizorne urobené. Veľký Budha. Tma. Máte tu malých Budhov. A treba si dávať pozor, lebo vy si môžete buchnúť hlavu. A je to duté, takže toto nie sú skaly, to je iba tak provizorne urobené. No, ale výhoda vlogovania, teda aspoň pre vás, je, že ja keď tu budem zajtra, tak vám to natočím a vy to uvidíte za pár sekúnd. A nemusíte čakať na to dozajtra ako ja. Ja som posadnutý tým zlatom. Toto keď bolo zlaté. Mňaže sú zlato má peknú farbu naozaj. Mňaže to je užitočný kov, ale vidíte, jak sa to leskne. Nemáme tu kladivo, ináč by som zúcel práskou. A tu opäť môžete dávať svoje piania na tento strom. Avatar strom, plný zlatých lupeňov. Pozrite na to. Cítim sa ako rozprávke teraz. Hop, aby som to neutrhlo, si musím dávať pozor. Lebo to by bolo dosť trápne. By som zničil by som priania asi 400 ľuďom, no. A tu sú také staršie, také zadzavelé tie listy. A pekný avatar strom. Strom života. Vidíte, tu má niekto želanie. Anetka a Radek. Takže Radek mi niečo zatajil. Predtým ako odišiel späť do Čiech. Radek, čo si mi to zatajil? Ďakú Anetku. A opäť sú tu zvierací pouliční mazličkovia. A tu jeden, ktorý si následnil dneska fajnové tričko, pokupek. A tu je druhý. S odstrihnutým chvostikom. A tento práve očúral smetie. Presne, treba zahrábať na kakličkách. Trošku som sa tu motal a objavil som krásne miesto. Ale najskôr by som vám chcel ukázať krásnu nástenú malbu na tejto krásnej budove. No a poďme si pozrieť nádherný kanál na benátsko-francúzsky štýl. Wow. Môžete tu ísť aj kajakovať. Kanály. Amsterdam. Hotový Amsterdam.
Veľa nástielných malieb je tu. Máte nejakú rybu, ktorú nakreslil hudobná skupina Blink 182. Aha. Toto by som sa aj dotkol, ale bojím sa, že ma to sekne. Vyzerá, že toto môže veľmi pekne vyzerať počas noci. Keď sa zotmie. Veľa svetielok všelijakých farebných. Tu je Indka v klasickom kroji indickom. Zvláštnosťou, čo je, že tento kanál, keď sa dokončil, tak on ako keby toto centrum nejak urobil z toho ostrov. Čiže to my sme vlastne na ostrove. Je tuším hlboký 2-3 metre. A on je tak kol dokola a urobil jednoducho z toho ostrov v centre mesta. Taký menší Amsterdam. A začalo pršať, čo nie je dobre pre našu kameru. Napriek tomu ideme objavovať promenádu pri tomto kanáli. Aha, obchodníci s barbiami zakrývajú rýchlo podplach, tu to všetko dávajú. Totálny boj sa tu spustil so schovávaním tovaru. Aha, pozrite, celé to idú dať. Aby sa im to neznehodnotilo, napriek tomu, že to je v pláste. Toto tu tiež. Všetka kabelky dali donútra. Ďalší stôl pôjde donútra, toto ide donútra. Keď sa im znehodnotí, už to nepredajú potom za takú cenu, ako by mohli. No a z pekne zaplnené ulice. Títo obchodníci s jedlom nemajú čo schovovať. Pekne zaplnené ulice, zrazu prázdna ulica. Majte druhú stranu. Nástené malby. Možno aj graffiti. A hneď pár metrov nad tým úplne také, čo ja viem, budovy, kde by som nechcel bývať, no. Ale niektorí ľudia tak žijú. Ale kanál vyzerá krásne. Krásne vykachličkovaný, podsvietený kanál. Svetla tu tam má každých pár metrov. A nad ním škaredé budovy, staré, chudobných ľudí. Ale je dosť možné, že časom tie budovy budú mať vďaka pozemku veľkú hodnotu. Alebo keď sa nejak zrekonštruujú. V Bangkoku ani v Tajsku není už povinnosť nosenia rúšiek, ale vidíte, všetci tuto Aziáti jednoducho majú rúška. Drvivá väčšina z nich majú rúška. Sú z toho covidu tak vystrašení. A toto nie je nič iná, kde je až taká veľký smog. V Číne, v tých Šang, alebo v Indii, tam máte kopec smogu. Toto Bangkok je ešte podľa mňa tak v norme. Ste ďalšie dievča v rúšku, mladé. Rúško za rúškom. A u nás, neviem, možno sa mýlim, ale u nás prehlásili covid, že to je obyčajná chrípka. A že tak to musíme brať po 2 rokoch. A tyranie. A teróru. Ale tu to asi stále vidia inak. A rozprával som včera s Číňankou, ktorá tu má prenajatý byt za neuveriteľnú sumu dvojizbový 1800 eur mesačne. 24-ročná. Že sa prišla z Pekingu. A pozrite, tam sa ona. Napriek tomu, že začína pršať, sa čonkujú. Že nikdy nemala frajera, celkom pekná, starala sa o seba, telo a tak. A ja, že prečo odišla sem, do Bangkoku, z Číny, že už nemohla zniesť tyranie a ten teror rúškový, že tam stále musíte nosiť rúška. A že tu je to voľnejšie a že si tu užíva oveľa lepší a voľnejší život. A zarába celkom dobré peniaze zrejme, na to sme sa nepýtali. A rozmýšľam, že aký plat minimálny musí mať človek, aby si platil 1800 eur v ubytovanie. Podľa mňa aspoň tak 4-5 tisíc eur. Prešli sme nad jazdom. Tu vyzerá byť oveľa živšie. Neviem vôbec, čo to je. Banka.
firemná akcia banky, ponúkajú vám karty. Bankové úradničky, ktoré promujú svoju banku. Že je tu veľa Indov a možno to má aj spoločne niečo s týmto. Ste Bollywood, to je niečo ako Hollywood, ale indická verzia. Nie som si istý, ale je dosť možné, že Bollywood točí o mnoho viacej filmov a majú o mnoho väčšie tržby ako celý Hollywood, len je menej známy vo svete. Ich sledovatelia sú Indovia, 1,5 miliardy populácia a plus zrejme ešte nejaký Pakistan, Nepal, Sri Lanka a tak ďalej. Podobné národy. Vyzerá to nejaké firemné dni, veľa firiem si tu promuje svoj biznis. Dimani, sviečky. Dimani. Aha, aj koncert tu je, stále si môžete všimnúť vedľa nás, alebo je ten kanál. Ja už som začínam byť trochu taký hladný, tak niečo si aj objednám. Dám nájdenie. To vyzerá na mini hudobný koncert. No, z ničoho nič, dosť živé miesto som objavil, ako. Wow. Prvá rada, aké sedačky, to som ešte nevidel, že na námestí. Aj keď je taký nejaký menší koncert. Takže sedačky. Ešte ďalšie indky v takých klasických indických krojoch. Je tu aj veľa kamier všelijakých, štábov. Tu vidím ďalších takých indických ľudí v indickom kroji. Šiko. Také indické oslavy alebo niečo. Pozrite na to, koľko svetiel. Takže len nielen v Amsterdame a európskych miestach sa dokážu takto baviť s kanálmi, ale aj tu. A už sa tu otvárajú aj dálničky. Babky už robia jedlo. Toto vyzerá celkom chutne. Je tam miesto na sedenie. Niekde sa bude musieť naozaj hodiť niečo napríklad do hlavy. Tu sa robia čokoládové palacinky s medom. Veľa sladkosti. Mám chuť aj na sladkosť. Ó, toto vyzerá dobre. Čo to je? Vraj to není indické, ale tajské. Tak poďme to ochutnať. Je to veľmi dobré, osviežujúce, trochu studené. A chutí to jak repik. Pripomína mi to repičkový čaj. Selfie spot. Rajasthan, to je miesto, kde sa tiež niekedy pozrieme. V Indii, indické veľké mesto. Vyzerá to, že sme v indickej štvrti. Myslel som si, že sú to iba nejaké indické dni, alebo čo, ale vidíte tam hore? To Punjab, restaurant a Indian. To vyzerá, že to tu je dlhodobo. Všade sú tu indické reštaurácie. Čiže sme asi v indickej štvrti. Ja som prekvapený, ak dobre to tu vyzerá. Čiže to tak vyzerá bežne, alebo tu majú dneska, okrem toho, že to je indická štvrť, aj nejaký sviatok. Je piatok. Takže možno kvôli tomu, toto je také živšie, ale naozaj som prekvapený, toto už je taká luxusnejšia. Indická vyzerá byť, teda už ľudia v oblekoch sú. No a toto je na obi dvoch stranách, nielen na jednej, aj na druhej. Všimajte to. Len tá druhá strana mi príde menej živá. Ďalšia nejaká indická reštika, ktoré pracujú tajské dievčatá. Za mňou, pozerajte na to. Za mňou sú indické ženy, typických indických krojov. Presúvame sa do ďalšej nejakej pasáže, vyzerá to opäť niečo indické. A
Dneska musí byť niečo špeciálne, lebo veľa ľudí s kamerami. Celé je to osvetlené brutálne. A toto bola nečakaná akcia. Čiže dosť veľa šťastia sme dneska mali, že sme takéto niečo objavili. Červený koberec. Intka ma vyplieskala teraz svojim šálom. Aha. Počkať, tieto vám chcem natočiť. Tie kroje. Vidíte, tu sú ďalšie s krojom. Ja to skúsim nejak zistiť, čo sa toto deje. Livestreamerka za mňou. No a toto už mám pocit, že sú už iba Indovia prevažne. No a nejaké Európanie. Veľa kvetín, venco, ochutnávok. Slepá ulička? Slepá ulička? Nie. Svadíka. วันนี้ ขอต้อนรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ นายแพทย์ชลน่านสีแก้ว ครั้งแรกครับ ขอบคุณมากครับท่าน ขอมอบให้ประธาน Je to inak zvláštne. Indov počuť rozprávať tajštinou. A niečo sa tam deje, všetci tam kamerujú. Vidíte, tu sa vyzúvajú. Oma pavitraha pavitroho sarvavasthanga tojapiyah asmareta pundari kachaha swaja vyantaraha suche punatu mamah pundari kachaha punatu mam Achcha. Astina Indra Preda Trava Sita Lika Jalam Shakara Payani Teraz sa tuším Tajka fotí. Poprosila je, že či sa s nimi môže odfotiť. Hinduistická Tajka s hinduistickými Indkami. Namo Shiva, Godavari Saraswati, Narmade Sindhu Kaveri, Jale Sindhu. Si vyšli popozerať, pozrite, babky tu valia. Snažím sa zarobiť čo najviac peňazí. Ja som si bol dať takú práženicu za zhruba 2,50 €. Indické jedlá sme tu boli pozrieť, sú relatívne drahé, kde sa pohybovali o 300 bátov viac. 250 možno, nejaká chicken tikka masala stála, tuším 300 bátov. No. Na druhej strane môžete počuť bubeníkov. Pôjdeme si ich počkať, keď prídu tam niekde a pozrieme sa na nich zblízka. Niečo sa tam deje. Rôzne druhy jedla. Vidíte, aké babičky staré tu, že šoferujú, varia, predávajú jedlo. Tu má niekto byt, podľa mňa. Tam býva a tuto proste predáva na terase. Je to tu pekné, nie je tu nuda. Je furt na čo sa pozerať, hej. Tu to niečo niekto mixuje, bubnuje. Snaží sa predať. Potom máte nejaké stoličky. Kanoisti tu behajú. Backpackery.
prejsť takto cez most, že vám tam natočím na druhej strane tých bubeníkov, ale nedá sa prejsť, lebo je tu pódium, veľa ľudí a stoličky. Niečo sa tu deje, no. Toto neviem, podľa mňa nejak logisticky moc zvládnuté, že na most tutaj a nemôžeme prejsť. Ešte je taká malá plocha. Policajti dávajú pozor. Môžem sa pozrieť bližšie. No, tu máte výhľad na druhú stranu, ale tady sme išli. Ale ešte sme si to neukazovali v noci. Že vidíte, ako to tu je všetko osvetlené. Konečne sa nachádzame v Grand Palace. A vraj je to zakázané natáčať, ale neviem, pozrite, všetci si tu fotia. Každý sa tu fotí. A tak som pre istotu vyťahol aj ja mobil, čiže tento raz natáčam na mobil. A vstupné je 500 bato, čo je celkom dosť. Potrebujete mať dlhé gate, nenájdete tu nikoho, kto má krátke gate, potrebujete mať dlhú sukňu. Nemôžete mať tielka, čiže musíte mať tričko minimálne. A toto je snáď jediné miesto v tomto čase v Tajsku, kde musíte mať rúško. Normálne všetci musia mať rúško, len ten na fotku sa napríklad rozhodol, že si ho nedá. Rebel jeden. Indický rebel. Tu máme ďalší taký komín zo zlata, to je asi na nejakú na počesť. Pozrite, toto tiež celkom dobre vyzerá. Išla ochránka a nič mi nepovedali, no. Takže ja neviem, nevyznal sa to. Všade veľkým bolo napísané zákaz točiť, fotiť. Ale všetci točia, fotia. Grand Palace je v podstate taký areál, kde sídlí král. Podľa mňa teraz tu nie je, ale toto sú miesta, kde on sídlí. Veľký areál, toto je napríklad iba jedna budova z toho celého areálu. Preto tu je prísna kontrola, veľa policajtov. Veľa rôznych kontrol, no. Zbrane kontrolovali, či nemáme a tak ďalej. A už tu plačú deti. Ako ono je to veľmi podobné tomu, čo sme boli v tom druhom, v tom chráme a je tu veľa chrámov, hej. Tam je ďalší zlatý komín. To nie je komín, ja to tak volám, to je nejaký pamätník. Určite nejakého bývalého panovníka, pamätník panovníka. Zdíte, aké je to celé vyšperkované. A tými malými sklíčkami, celá táto veľká budova. Sochy tu máte. Takými to malými sklíčkami je celá budova vyšperkovaná. Teraz odraze vidíte, kde to je mobil, ktorým natáčam. Som presvedčený, že ak by som vyťahol kameru, tak hneď za mňou prídu, že nemôžem natáčať. Ale na boku ja neviem, prečo to tolerujú. To som si všimol, to aj v baroch. Keď natáčate v baroch, tak na mobil ešte ako tak, ale keď už vyťahnete kameru, hneď okamžite k vám niekto pribehne. Lebo už nie ste považovaní za obyčajného turistu, ale ste človek, youtuber alebo niekto, kto to chce niekde dávať, zverejňovať na sociálne siete s veľkým vplyvom. Všimajte si, že veľa týchto ľudí tu majú takéto slané gate. A dôvod je jednoduchý, to ak nemáte gate so sebou dlhé, tak si ich môžete kúpiť hneď pri vchode alebo pred vchodom, je tam veľa obchodov, ale aj zároveň tuším tento areál, tam predávate gate, takže si ich môžete nakúpiť a môžete ísť donútra, či nemusíte sa otáčať, no. Máte tu aj kopec takýchto malieb, ja už vám dodám, že tento areál bol postavený pred tých kráľov, ten prvý kráľ bol Rama I. 1782 sa to vraj postavilo, vtedy sa tu nasťahoval Rama I
A už z tohto miesta, z týchto areálov vládli všetci panovníci. Až doteraz vystredalo sa ich 10, aktuálne 10. Rama 10. Čiže 1782, to máte 250 rokov, dobrá ráta. Čiže ako keby jedna generácia 25 rokov. No. Takže to je tiež také, že keď si predstavíte, že od roku 1780 bolo vašich 10 predchodcov, alebo 9 predchodcov, ak nerátam vás, tak to je celkom dosť podľa mňa však. Čiže 9 pradedov a neviem, prababiek a tak ďalej. No a ten Rama 10. odtiaľ to panuje teraz, len teraz to aktuálne nejde, nie je. Niekde asi beha. A ideme pozrieť, čo je vnútri v tomto paláci. Ako je to tu hezky, no. Je to pekný ako. Pustite. Na tú zlatú hlavu. Diamanty, ktoré nie sú práve diamanty, samozrejme. Lebo by to bola asi najdrahšia socha na svete, ak by to boli práve diamanty. No, ideme do tohto tu miesta. Ale asi z inej strany, ak vôbec. Dakedy uradovali, sa mi zdá, že... Aha, jaký zadok s chvostom. Nohy. Dakedy uradovali Číňania na takýchto miestach, ako turisti. Ale mám pocit, že Indovia už celkom ľahko im začínajú konkurovať. Pozrite, koľko Indov tu je. Máte nejakú maketu, neviem čo to je, chrámu, paláca. A vyzerá to jak to, čo bude v Kambodži. Čo majú v Kambodži, tak som chcel povedať. Pozrite na toto. Tie stĺpy. Máme pozlatené veci, všetko pozlatené. To vyzerá pekne. Aha, sklíčko. Sklíčka. Sklíčka, no tyka. Každý si tu robí fajnové fotečky so zlatou bránou. Zlatá brána je tento raz zatvorená. My sa aj môžeme dostať do vnútra. Ako je to tady hezky, jo, ale všechno vyzerá byť zavřeté, ako. Poďme pozrieť túto malby. Tie malby sa mi celkom páčia. Len teraz sú tam v tieni. To je buď mladé dievča, alebo stará mama. Pozrieť, čekujte tie malby. Aj malby majú veľa zlata na sebe. Nepoznám kultúru, v ktorej je viac zlata, ako v tejto thajskej, buddhistickej. Poznáte kultúru, kde je viac zlata? Takže nielen kostoly majú pekné malby, ale majú tu aj takéto v podstate, nechcem to nazvať, čo obyčajné steny, ale je to proste nejaká stena vonku. Pozrite, koľko zložitých malieb. Nemôžete sa toho dotýkať, preto ten plot. To je... A na tejto stene to máte, ty vole. Koľko je dlhá stena? 30 metrov, 40 metrov malieb. A tam vzadu ďalej. Zas. Takýchto stien je tu veľa. Našli sme konečne vstup do takého hlavného miesta. Tam majú byť Emerald budhovia, sú to takí najdôležitejší budhovia celého Tajska. A sú... A tu je, oné, guide španielský čiaky. Siri vola. To je dosť čudné, no. Neviem, či tady to není exit. Asi je. Pozrite na to.
trochu problematické, vnútri sa absolútne nemôže točiť, ani len na mobil, ale vidíte tam v strede hore je ten Budha. Ja vám ho približím. To je on, on je urobený, to zelené emerald, kameň emerald, dosť drahý. A má tri rôzne oblečenia podľa ročného obdobia. Tu majú iné ročné obdobia, ako máme my. My máme jar, leseň, jar, jeseň, leto, zima. Oni majú leto, zima a daždivé obdobie. A teraz je podľa mňa v tom daždivom, teda aspoň si myslím, typujem. No. Tu už trochu opadáva farba. Na týchto ešte v pohode. Ochráncov alebo strážcov, ale tuto hore pozrite. Už to opadáva. Preto je to také tmavšie. Je ich to až 112 týchto ochráncov, ale sú to vtáči kráľovia. A oni chránia pred diablami Budhu, alebo tento chrám. To sú ochráncovia pred démonmi a ochraňujú pred zlými silami. Takže takýchto maskáči s maskami a mečmi, to sú tí ochránci pred zlom. No. Tak nakoniec, že ten 9. a 10. král, teda 9. už nežije, ale že tu nebývali. Ale stále to používajú, tieto priestory na oficiálne eventy. Oficiálne stretnutia, oslavy a tak ďalej. A toto je Grand Palace, tá budova. Čiže veľký palác. Veľmi dôležitá budova, zrejme v tajskej kultúre. A ja horím v teplakoch. Pozrite na tepláky musím mať a horím v nich. Jak Francúzi majú svoj Versailles, tak aj Tajci majú svoj Grand Palace. Môžete si porovnávať, že ktorý je zaujímavejší a krajší. No, pekné kvetiny, tiež záhrady, ako asi sa budú opakovať, je to hezky, jo. Pozrite, koľko zlata zase na tej streche. Zlatená farba, to je skutočné zlato, na 99%. Toto iba tak rýchlo prechádzame, lebo donútra sa nedá ísť. Také je to pekné, ale ja už som unavený z týchto budov. Ináte budovy, čo ja viem. Táto je tiež pekná, tá strecha. Tam sa s tým pohrali. Tam je veľká budova, tá je úplne komplet zatvorená, do paláca sa tiež nedá dostať a zatvorený, čiže v podstate veľa vecí je zatvorených a nedá sa tam dostať, čiže sa to iba len tak prechádzame a ideme na iné miesto. Toto bol Grand Palace, že ak sa chcete niekedy ísť, vstupné je 500 batov, je tu veľa vecí čo pozerať, veľa vecí čo nepozerať. Potrebujete dlhé gate, tričko, sú tu nejaké nariadenia a je to v centre Bangkoku, takže môžete si urobiť zábavu na pol dňa a ideme na ďalšie miesto. Sme včera nestihli, respektíve bolo zatvorené, tak sme sa vrátili na toto miesto a môžeme pokračovať. Čaká ma čo? 344 skodov. Ako je tam šanca, že to nedám, ale budem sa snažiť, aby som to dal. Tu máme prvé pohľady. Vstupné je 50 batov, čo je euro 30. A
Zlatý vrch Thajsko. Je to aj podmorský život. Pozrite na tie žlté ryby, žlto-oranžové ryby, že? Je to veľa schodov, ale sú také priateľné, maličké schodíky, také detské, že? Takže deti ak to zvládajú, úplne jednoducho. No. Tu máme ďalšiu fontánu, vodopád. Po pár metroch, prvá oddychová kaviareň. Tu zatiaľ vynecháme, lebo si ideme radšej zabubnovať. Presne takto. A ešte jeden. Pekné dunidlo. Boli jeden čas populárne roxorové tyče. Mám pocit, že sa vrátia. A tu sú roxorové tyče tiež na zvonoch. Aha, tak takto to búcha. A blížeme na vrchol. Červené schodíky, maličké. Vidíme prvé výhľady, sme niekde v centre Bangkoku, čiže bude výhľad na Bangkok, čo je dobré. Je tu niekoľko poschodí. Prvý výhľad, ale to sme podľa mňa ešte iba kvôlk. Je to ináč celkom halus. Pozrite, všade domy okolo nás a tu kopec hliny, na ktorom je postavený palác alebo chrám. A cestu hore vám tu spríjemňuje nejaký mních, ktorý vám robí, rozpráva modlitby, vežby a zrejme nejaké príbehy. Že by sme už boli hore? Cítim sa, ako keby som stúpal v Himalajach na kopce. Aha, a už vieme prečo. To kvôli týmto zvončekom tu. Jak to zvoní. Vyzerá, že možno bude búrka, ale výhľad je tu pekný. To nie sme na nejakom mrakodrape, proste my sme na kopci, ktorý je tu tak otrhnutý. A možno aj umelo postavený. Umelo nanesená hlína, alebo ja neviem. No. Opäť zlaté sošky. Toto je napodobnené na toho Emerald Budhu, ale pochybujem, že toto je Emerald. Toto je proste asi nejaký iba plast. Alebo sklo. Ale takto nejak vyzerajú tie Emerald Budhovia. Toto sú tie ich oblečenie. A jak som išiel sem z Grand Palaceu, tak sme išli cez... Normálne, ak sme išli po ulici, tak som videl do dvorov. A tam boli fabriky a obchody s takými obrovskými zlatými sochami. Tam ich boli stovky, toto je 1% z toho, čo som tam videl. Hej. Takže to si môžete ponakupovať. Doniesť na Slovensko. Urobiť z toho nejakú peknú záhradu. Nazva to kúsok thajská alebo buddhistická oné, záhrada. A vyberať vstupné a zarábať peniaze. Sochy vám budú zarábať peniaze. Ľudia sa to fotia, tajské dievčatá. Ja som celkom zvedavý, lebo nie som si istý, či už sme úplne hore. Alebo ešte len pôjdeme trochu vyššie. No nečakal som, že budem tak rýchlo hore, no. Pomaly ďalej zájdeš, to sú dobré tie schody. Tie vysoké, čo boli tam, čo sme išli, tá Tigria jaskyňa s Matúšom, čo som nevyliezol, to bol zabiják. Podľa mňa nie som ho moc
nižšie ako vtedy bol Matúš. Len tieto schody boli oveľa viac, sú oveľa viac priateľnejšie, ako boli tie strmé schody tam. A toto je brutálne okno, všimajte. Jedno také malé okienko, hej, a takýto výhľad. No. A to by mal byť už najvyššie miesto. Áno, to sme už úplne hore. No, sám som prekvapený, ak rýchlo sme sa dostali hore. A asi som aj čakal trochu viacej. Že sú tu pekné výhľady, ale tak máte výhľadky, môžem ísť inde. No, takže čo ja viem, syna tam fotil. Čínsky turista, alebo tajský. Aha. Tade to, idem asi dole, či kade, tade to? Tade to. No, tak to bolo všetko v podstate. Tu môžeme si pozrieť z druhej strany vyhliadku. Neviem, čo tam je. Tu tiež môžete prispieť, modliť sa. Spiaci Budha, to skutočne sme videli. Ten bol asi tak 100-krát väčší. Tu je výhľad na ďalšiu stranu. Tam je druhý a najvyšší mrakodráp, tam sme tiež boli. Mahanakon. Môžete vidieť, že žijú chudobnejší ľudia, také chatrče. No, ďaká týmto zvoncom tu cítim takú nepálsku, nepálsky nádych. Himalaje. Aj vďaka tomu výhľadu. Čiže toto sú tajské Himalaje. Výhľad na Bangkok. Keď sa len pozrite, Beiyap, našli sme ešte vyššie výhľadkové miesto. Tu sú také menšie strmé schody. Oh, musím dať pozor na hlavu. A máme tu balkón. No, dobre, tak toto sa mi už páči. A jasne, toto som chcel práve vidieť. Toto je ten zlatý vrch. A že v minulosti sa im to už párkrát prebolilo. Tá, minimálne raz. Máte mňa, ale... Pozrite na ten výhľad. Vzadu miliónové mrakodrapy, tu v blízkosti chatrče, osady, ktoré tiež sa stanú neskôr nejakými mrakodrapmi. To je už iba otázka času. No to by bolo ináč pekný fail a pekný trapas, keby som odišiel. A toto, ten malý vchod na toto vežu by som myslel, čiže prehliadol a nešiel sem. To je asi modlitba, veštenie. Teda, čo musí čítať, aby sa modlil. No, môže byť. Čiže môžete prispieť peniaze. Zazvoniť si. Závesiť srdiečko. Ale family. Aha, tu môžete vešať peniaze, ak chcete. Pre mníchov. Oni z tých peňazí žijú a možno aj stávajú takéto veci. Ale to skôr som typoval, že to panovník. Z času na čas povie, že poďme toto stavať. Môžete niečo napísať, neviem, kde toto skončí. Cez takúto malú vežičku sa ide hore aj dole. Človeče. A tu máme výhľad na odvratenú stranu. Tam niekde, ak si pamätáte, tam niekde pri tých dvoch vežiach ja bývam. Tam sme točili zo strechy. Z mojho hotela. Čo tam bol ten bazén. Tu môžete vidieť ďalší chrám. A opäť chudobné štvrte. So starými hrdzavými strechami. Ak sa nemýlim, toto by mal byť sever. Tam ten most, tak tam sme, kúsok od neho sme nasadali na privátnu loďku a išli sme tam niekde po kanáloch. Áno, tam je to také obchodné, neobchodné. Office centrum, kde sú kancelárie, tak tam niekde sme odbočili a išli sme pozrieť na loďku. To je v inom vlogu, si môžete pozrieť späť. Asi. Sa bubnuje.
byť, ako... Koľko musí mať toto hmotnosť a túto návrhu. Tam tá zemina, stavba. Mohlo byť jednoduché na, akože na statiku, rátanie tej statiky. Pár hodín letím z Tajska po 10 mesiacov preč do inej krajiny. Je to v podstate týmto pádom mojich posledných pár sekúnd z tejto krajiny na dlhší čas. Vy, čo ste pozerali pravidelne vlogy z Tajska, dajte vedieť, ktoré časti sa vám páčili najviac, čo sa vám páčilo, čomu sa mám viacej venovať, čo menej. A my sa vidíme v ďalšom vlogu z ďalšej krajiny. Majte sa. Čaute.